Dobrý deň, srdečne vás všetkých pozdravujem. Rád by som vás podobne ako po minulé roky týmto pozval na konferenciu, ktorú HR.com už tradične organizuje s týždenníkom Trend. Toho roku bude konferencia s leitmotívom Change Managementu. V rámci programu sa rôzni speakery budú pozerať na Change Management ako oblasť života spoločnosti a nie len korporácií, ale aj širšieho socioekonomického spektra, ako na neoddeliteľnú súčasť ich života z rôznych uhlov pohľadu. Speakery budú hovoriť na témy prepájania change managementu a vzdelávania ľudí v spoločnostiach. Veľmi intenzívny blok bude venovaný change managementu v prepojení na internú komunikáciu. Máme pripravené aj nejaké pikošky, ako napríklad pohľad interného marketingu na change management a iné. Už samotná konferencia toho roku bude iná, pretože sme sa po rokoch spolu s Trendom rozhodli jednak zmeniť formát konferencie a jednak aj miesto konania. Čaká na vás 11 speakerov, z ktorých takmer polovica budú speakery zo zahraničia a takisto sa s vami stretneme toho roku v hoteli Carlton 5. a 6. októbra 2016. Takže ja sa na vás veľmi teším a do skorého videnia.